Dnes som vás zavolala ku môjmu kvetinovému záhonu, pretože vám chcem porozprávať o jednej rastlinke, ktorú asi všetci dobre poznáme. Je nenáročná, celé leto krásne kvitne a svojimi žltými, oranžovými kvetmi dokáže rozžiariť každý jeden záhon. Áno, uhádli ste, jedná sa o nechtík lekársky. Calendula officialis nechtík lekársky je jednoročná rastlina z čelade astrovitých. Jeho pestovanie je pritom veľmi jednoduché. Semienka môžeme vysievať priamo na jar do pôdy. Najlepšie sa mu dali na slnečnom mieste a nie je to rastlina, ktorá by od nás vyžadovala nejakú mimoriadnu starostlivosť. Ak sa mu na záhrade zapáči, necháme niektoré kvety vytvoriť semená, ako napríklad tu, a dokáže sa aj sám vysemeniť. Vidíte, tu už začínajú sa tvoriť semená. A tak sa on sám vysemení a ďalší rok nás môže prekvapiť novými rastlinkami. A to sa mi na týchto kvetoch veľmi páči. Nemusíme mať v záhrade všetko dokonale naplánované a usporiadané. Niekedy môžeme nechať trochu priestoru aj samotnej prírode. Ak chceme, aby nechtík kvitol dlho, odkvitnuté kvety odstránime. Rastlina potom pokračuje v tvorbe ďalších púčikov, ďalších kvetov. Samozrejme, ak si chceme odložiť vlastné semená, tak necháme niekoľko kvetov, ako napríklad tu, aby nám vytvorili semená. A potom si ich odložíme a môžeme na ďalší rok vysiať do zeme. A prečo sa nechtík vlastne nazýva lekársky? Európska lieková agentúra hodnotí kvet nechtíka ako tradičný rastlinný liek používaný pri menších zápaloch kože, napríklad pri miernom spálení od slnka a ako pomoc pri hojení. Napríklad pri hojení drobných rán. Tradične sa aj používa pri menších zápaloch úst a hrdla. Slovo tradičný je tu dôležité. Znamená, že takéto použitie vychádza z dlhoročných skúseností s rastlinou. Neznamená to, že nechtík je liekom na každý problém s pokožkou, ale pomáha